hovoríš tak veľmi smutne, ale ja tam vidím jeden pozitívny bod, teda, že vlastne vieš veľmi ľahko zmerať úspech, úspech toho podujatia. Áno, to si zapnem notebook a pozrieme návštevnosť. A na základe tej návštevnosti asi zistím najlepšie, že ak to dopadlo, takisto keď sa spýtam interpreta, že či je spokojný. A či tam bola tá spätná vzťa, to už sám človek vidí aj v tom našom centre. Nie sme veľké centrum, sme len jedno podnážne centrum, kde máme nejaký priestor, pódium a ja už keď tam vidím, že tam je plnka pred tým priestorom, tak už si že dobre. Takže to je základ, si myslím, v tom našom centre. Zistuje tam nejaká spolupráca medzi inými centrami, kultúrnymi inštitúciami a mestom a vami? Medzi mestom áno. Medzi mestom Liptovský Mikuláš a nami existuje spolupráca. V podstate je to také skôr formou bartra. To znamená, že propagujeme podujatia mesta. My sa snažíme dostať do té mesta medzi tých návštevníkov. Či už nejakú formu hľadáčikov. Musíme proste základ je priťahnuť tých ľudí k nám do centra. A takisto sa snažíme aj finančne podporiť nejaké podujatia. A stalo sa nám samozrejme už aj to, že prišiel ten pán, ktorý organizoval výstavu v Liptovskom Mikuláši v galerke a potreboval trošku finančnú injekciu. A ja som to posunul iba vedeniu a prešlo to, takže u nás týmto problém nie. V podstate všetci ostatní majú práve s tým problém, že väčšinou nemajú tie peniaze a vy vlastne tie peniaze máte, čiže to je v podstate ideálny stav. Tak máme. Keď zaplatia sa najmy, áno, keď máme peniaze, keď zaplatia sa najmy, musí si najprv zaplatiť najmy, až potom máme peniaze. Takže, ale vravím, ako dá sa všetko, vravím, takisto aj, možno sa dostanem teraz späť k tomu, že už keď som nepreberal to centrum, lebo dozor mám celé dni, a aj teraz som mal byť v práci, ale v podstate som tu, idem späť potom do Mikuláša, takže hneď sa vrátim k tomu, že kde tu som organizoval v podstate zatiaľ vo zvolenie len dve podujatia. No, keď som rátal aj Buču, tak sú to dve podujatia. Tak ja si myslím, že furt sa dá, ako treba trošku sa posnažiť, vybiť si tie podmienky a podľa mňa aj z malého sa dá spraviť niečo pekné a veľké. Ty si mi nahral, moja otázka presne smerovala na to, lebo už aj Milan to spomenul. Aké sú to vlastne tie ideálne podmienky, ktoré by pre toto podujatie alebo už nejaké kultúrne inštitúcie v tom meste mali byť? Otázka na všetky. Počkaj, teraz myslíš zo strany... Zo strany mesta. Zo strany mesta, áno. Každá pomoc je veľa. Myslím si, že už keď nám mesto poskytne nejaké plochy, pomôže vytlačiť plagáty a poskytne nejaké city lighty v meste. Samotnú propagáciu, tak už aj to je skvelé. Samozrejme, financie, to je prvotná vec, ktorá len pomôže tomu podnetiu. Či už na nejakú, obyčajný nejakú pások, alebo nejaké cestovné náklady a tak ďalej. Takže vždy to len pomôže. Ostatní, čo si myslíte, aký je ideálny stav podpory zo strany mesta? Taký vyrovnaný, v podstate taký vybalansovaný, že to mesto sa moc nestará do toho programu, ale samozrejme, že je rado, že niečo sa tam deje. A či už finančne, alebo akoholik môžu pomôcť, lebo arkadujem takú situáciu, že u nás ten mimo dozvala podpory ako keby z mesta samotného a plus súkromné firmy, čiže v podstate všetko, čo sa u nás tlačí katalógy, všetky pozvánky na výstavy, plakaty, billboardy máme zadarmo v podstate od nej topolčianskej firmy, to isté máme v podstate, čo sa týka občerstvenia, je tam také víno, kúsok, čo sa vyrába pri topolčiankách, to nám dávajú na vernisáže, čiže v podstate aj tým, že mesto sa zapojilo od začiatku do toho projektu, že nám dávajú ten priestor zadarmo, dali nám to na dobu neurčitú, tak tým pádom aj viaceré filmy, ktoré sú nejaké spoločnosti alebo niekto to môže pomôcť naturálne, že nie je ani tie finančné vklady až tak dôležité, ako keď potrebujeme farby, tak je tam taká miestna v podstate s mestom, čo spolupracuje, taký obchod s farbami, ktorý nám dáva farby zadarmo. Alebo čokoľvek sa tam už príde, že tie naturálie sú veľmi dôležité pre nás a to možno, že závisí aj s tým, že to mesto tam vstupuje do toho ako subjekt ku nám. Úplne súhlasím, inak je to ten barter v rámci propagácie. Za týka priestorov v prípade záhrady je to tak, že sme súkromným pozemkom, kde platíme regulárny nájom. To tiež musíme veľakrát ľuďom vysvetľovať, ale ľudí to vníma, že vy tam máte ten priestor a však to vás mesto podporuje a tak ďalej. A za tým je úplne iný príbeh, naozaj platíme nájom, ktorý nie je až tak komerčný, ale ktorý sa nedá zaplatiť ja neviem, z grantov a aktivít, ktoré robíme, že musíme byť v tomto flexibilní. Naozaj ten ideálny stav je, keď mesto naozaj vie poskytnúť priestor za nejakú symbolickú cenu a prípadne pokryť nejaké prevádzkové základné náklady, ako sú elektrika, voda a to keby možno si uvedomilo viacero miest a dali priestor naozaj ľuďom, ktorí tú opustenú budovu ľudovo povedané, alebo neviem ako povedané, naskvotovali veľakrát,
príbeh takto začiatky veľakrát vedia priniesť iný typ kultúry vlastne do mesta. Funguje to v iných veľkých mestách, čiastočne aj u nás v podstate, ale naozaj ten najväčší problém, ktoré majú nezávislé kultúrne združenia, sú prevádzkové náklady a existenčné s tým priestorom, v ktorom sú. Tie aktivity, tá tvorivosť, tie všetky a ostatné benefity, to je miesto pre stretnutia, storia vzťahy, to všetko je z môjho pohľadu tiež kultúra. Kultúra nie je len, že zorganizujete nejaké podujatie, prídu ľudia, odídu a všetko skončilo, ale je to vlastne hlavne aj tá výmena názorov, proces, v vašom prípade veľakrát tá konfrontácia priama s tým lokálnym obyvateľstvom a takisto, keď cestujú vonka, naozaj to prináša pre tých odnocov iné podnetné inšpirácie, ktoré opäť prinášajú naspäť a dokážu sa na vec pozerať inými očami a keď tie podmienky majú vytvorené, tak naozaj môžu vznikať super veci a nie a každé mesto si je toho vedomé, mám taký podpis na Slovensku. Máme tu dvoch zvolenčanov, takže oni zase môžu povedať, ako je to u nás vo Zvolene. Máme tu aj človeka, ktorý s tou kultúrou robí, takže si to môžeme... Áno. Dvoch, myslela som dvoch mimo mestského úradu. Tak ja súhlasím, že ten vzťah mesta ku kultúre by hlavne mal byť. Mesto by malo pomáhať, mal by pomáhať, tak ako bolo povedané. Tak rovnovážne, že by veľmi nemalo zasahovať do tej programovej štruktúry, ale malo by poskytnúť taký ten backup tomu podujatiu, tak aby sa to podujatie dostalo medzi ľudí, aby tí ľudia vedeli o tom, že sa to deje. A potom je na ľudia už, či si vyberú, či tam prídu, alebo nie. Ale po zvolení vidím veľký problém, hlavne v tej propagácii, kde mesto tých plochy má, ale sú väčšinou zastaralé na nevýrazných miestach. Aj keď to podujatie tam vysí, tak veľakrát sú ľudia nevšimne. Tomáš zo skúsenosti vie takisto, že vlastne aj s ním spolupracujeme, alebo s jeho chlapcami. Snažíme sa ísť v ústretí, máme dobrú spoluprácu. Čo sa týka tých propagačných ploch v meste Zvolen, práve teraz sa plánujeme celkovú rekonštrukciu do budúceho roka, aby tie plochy vyzerali troška inak, takisto aj možno pribudnú nejaké vizibilné miesta, pretože už tiež majú za sebou veľa rokov. Takže toto by sme chceli tiež posilniť, zviditeľniť. Je množstvo kanálov, kde propagujeme takisto aj naše kultúrne akcie všetkých partnerov a inštitúcií v meste. Je to Facebook mesta, www, stránka, množstvo iných kanálov, napríklad ako ZV podujatia. Takže budeme všetko preto robiť, aby tá informovanosť bola väčšia, aj keď v dnešnej dobe všetci vieme, že je to problém, keď je niekde vylepený plagát. Bohužiaľ, ako mesto Zvolen, my môžeme naše plagáty lepiť len na oficiálnych plochách, takže dnes je už ako čierny výlep neexistuje. A toho je dosť, je toho výlep. Niekedy tých neoficiálnych je niekedy viac ako tých oficiálnych. Lebo máš k tomu ešte niečo, čo sa týka tej spolupráce? Tak ja budem súhlasiť určite aj s Tomášom, lebo to je jasné, ako samozrejme samotný ten program je na tých organizátorov a určite je dôležitá tá komunikácia mesto a organizátori a opäť aj s Danom, že tie plochy sú aké sú a ja viem, že teda sa o ne starajú a že nedovolia tým čiernym výlepom, aby sa to dialo a rieši sa to tak, že len tak ďalej pokračovať. Ja si myslím, že už pomaličky to aj cíti v tom meste, že sa už niečo deje. A možno sa to aj vtedy dialo, verím, že sa dialo, ale nešírilo sa to tak, ako napríklad teraz. Ty si mi trošku nahral teda, že niekedy sme vnímali vo Zvolene, že ľudia proste toho málo akoby deje a myslím, že nové vedenie mesta sa teda snaží akoby posuniť práve tú sféru. Ale niekedy asi teda nevieme vyhodnotiť, či to ľudia vnímajú alebo nie, tak možno otázka na vás je, či vnímate ten rozdiel. Málo sa deje vo Zvolene? Ja som už povedal, ako ja. Určite áno. Možno to je práve tým, že sa o to buď viac zaujímam, alebo teda sa viac pustil do podujatí priamo v meste, Zvolen, a nie mimo tohto mesta. A určite to je lepšie, ako vrajem. Podľa mňa spravilo aj veľa trošku zmena na tom mestskom úrade, to poviem na rovinu. Takže, a cíti to, myslím si, že to cítiť. A nie som sám.
Tak ten rozdiel cítime všetci. Hovorím teraz aj za kultúru, je to hlavne v tom, že aj tie financie na tie kultúrne podujatia sa podarilo posilniť, čo mňa veľmi teší, pretože som v každodennom styku s plánovaním týchto kultúrnych akcií. Ja, že v strese. Aj v strese, aj v styku, takže verím, že to pôjde takto ďalej a bude viac tradičných kultúrnych podujatí, kde si každý nájde to svoje. Teraz práve vlastne tvoríte rozpočet na budúci, alebo tvoríme, tak tvoríme rozpočet na budúci rok. Takže tam ako funguje tento proces? Naplánujeme sumu, ktorú sa vždy snažíme navýšiť oproti predošlému roku. Samozrejme sa to nejak zoškrtá. Potom poslanci nám ten rozpočet schvália a my ho rozdelíme na dané akcie, ktoré chceme počas toho roku uskutočniť. Vždycky plánujeme aj nejaké nové aktivity, posilňujeme tie, ktoré majú potenciál. Ako som spomínal, bolo to cítiť, je toto zvolenské korzo, chceme ho robiť aj budúci rok, sú to 4 júnové nedele. Chceme ho posilniť, máme tam krasokorčuliarskú akciu vo februári, v marci, neviem teraz presne, ktorú takisto chceme organizovať v spolupráci s krasokorčuliarským klubom a mnoho ďalších. Prvý maj na námestí, čiže je toho viacej. Dobre, ja by som teraz dal priestor, ak sú nejaké otázky na našich hostí. Máte fakt široký záber do kultúrnikov a mestských ľudí a komerčnú sféru, takže čokoľvek máte na nich, tak máte teraz priestor na otázku. 3, 2, 1. Môžete sa prihlásiť, potom vám... Ja sa chcem spýtať, že či má mesto v pláne organizovať viacej nejaké historické podujatia zamerané na históriu alebo niečo v tomto zmysle, či plánuje robiť na Pustého hradu alebo napríklad aj niečo na námestí alebo niečo v tomto zmysle. Ďakujem. Dneska sme sa akurát o tom rozprávali aj s pánom viceprimátorom, že nejak tie historické podujatia patria na ten Pustý hrad. Nechceme to veľmi tlačiť na námestie ani do Štúrovho parku a práve na tom Pustom hrade chceme naplánovať do budúceho roka, že bude tých historických akcií viacej. Toľko ti zatiaľ k tomu môžem povedať. Uvidíme, či sa na to schvália financie, ak áno, tak určite. Možno kolega má sám nejakú predstavu o nejakom konkrétnom podujatí? Ešte, čo sa týka toho mesta, tých historických podujatí, v iných mestách býva celkom úspešné na námestiach robiť nejaké historické jarmoky a robiť aspoň v rámci jarmokov nejaké také väčšie historické sekcie, kde sú remeselníci, ale remeselníci, nielen nejakí priekupníci a takéto veci. Na to by som sa spýtal. Začali sme aj s týmto, určite si to všimol. Keď sme organizovali 770. výročie mesta Zvolen, začali sme v Štúrovom parku robiť čisto remeselný jarmok a odvtedy ideme v nejakom takom tempe, že robíme dni mesta, kde robíme každý rok, aj tento rok bol čisto remeselný jarmok. Ty narážaš skôr na tie šermiarske veci a čo sa asi vás týka však. Lebo tie remeslá sú tu ako počas toho roka. Ešte ak môžem, máme na jara, na jeseň máme dvoje trhy, ktoré sú všeho chuť, tak to poviem. Ale počas tých dní mesta sa snažíme eliminovať bežný predaj, bežných vecí a robiť práve tento remeselný jarmok. Takže máme to tu, je to tu. Narážam na ešte trošku tradičnejšie veci, lebo napríklad v Trenčíne, v Trnave a Bratislave sú také ešte viacej do histórie zamerané, dajme tomu na vznik tých miest, jarmoky, a tam sa aj koná nejaký taký program, ktorý ide naozaj do tej histórie, do nejakého 14., 15., 16. storočia. Ako som vravil, dnes sme sa o tom rozprávali práve o týchto veciach. Myslíme si, že Pustý hrad je na to vhodné miesto a chceme tam organizovať akcie tohto charakteru. Dobre, ďakujem za odpoveď. Pokojný? Máme nejaké ďalšie otázky teda? Ešte aj na iné oblasti, nielen historické, teda historické podujatie?
Pekný deň. No ja využím, bývalý zamestnanec Slovenskej národnej galérie a teda zástupcovia mesta, aj keď nie vedenie. Ale rád by som od vás počuť, ako to vyzerá so Zvolenským zámkom, lebo to je aj na margo tých historických podujatí, lebo ten zámok je ako stvorený na práve takto zamerané podujatia. Tak ako Zvolenčania vnímajú, že na tom zámku zdochol pes, ako sa ľudovo hovorí, tak chcem vedieť prečo, to mi asi Tomáš odpovie najlepšie na to. No a potom, ako mesto spolupracuje so zámkom a s galériou a do akej miery tam môže a mohlo by, aké aktivity vyvíja? Ďakujem. Ja by som začal tým Zvolenským zámkom, keďže som k tejto téme mal 2 roky veľmi blízko. Nie je celkom pravda, že na tom zámku zdochol pes. Treba si uvedomiť, že zámok je v správe Slovenskej národnej galérie, teda všetka činnosť prioritne, ktorá sa tam vykonáva, je galerína. A treba si uvedomiť, že vďaka projektu digitalizácie sa časť zámku aj zrekonštruovala. To, že tá digitalizácia umeleckých diel je nešťastne komunikovaná s verejnosťou, to je druhá vec, ale je to veľký významný projekt, ktorý vo Zvolene beží už tretí rok a vie sa tu o ňom málo. A vlastne všetky tie činnosti, ktoré sa na zámku vykonávali, tak podliehajú práve tomuto projektu. A tým, že sú málo komunikované s verejnosťou, tak to môže vyzerať, že sa na tom zámku nič nedieje. Asi toľko tejto témy. Ďalej my ako oddelenie kultúry, ako som spomínal, organizujeme každoročne zámockú hudobnú jar na Zvolenskom zámku. Organizovali sa tam predtým aj iné podujatia. Fungujeme, nie je to smutné, ale je to tak, fungujeme na takom systéme, že my si ten priestor ako mesto musíme prenajať a potom tam môžeme urobiť kultúrne podujatie. Aj tým vlastne, že tam prebiehala tá digitalizácia, tak niektoré priestory už nie sú dostupné, napríklad to je asi tá stĺpová miestnosť, kde sme po minulé roky robievali aj Zvolenský mestský ples. Ďakujem pekne. Ja ešte, ak môžem na margo tej digitalizácie, tak trošku do toho vidím. Chcem sa spýtať, prečo to trvá 3 roky? To je tam také kvantum prác na tom zámku? Alebo sa robí nejaká hĺbková 3D skenerová, neviem čo? Neviem si to predstaviť, ten proces. Mohol by si ho trošku priblížiť, aby sme teda vedeli, čo je to digitalizácia galeristov? Alebo teda galérie? Veľká časť projektu digitalizácie boli stavebné úpravy, aby priestor bol vyhovujúci pre tú digitalizáciu a jedná sa vlastne o celkové ošetrenie diel pred digitalizáciou, revízia tých diel a v podstate následne mnohokrát zložité úkony pri odrámovaní obrazov a podobné veci. Následne sa tie obrazy skenujú, upravujú, takže je to proces, ktorý trvá naozaj veľmi dlho. Ja sa zase ako laik, i keď nie technologicky, ale galeristicky, spýtam, ako musí sa polku zámku zavrieť kvôli tomu, aby sa jeden obraz zvesil a v nejakej miestnosti sa zrekonštruoval a odfotil? To, že je v podstate nejaká časť zámku uzavretá, je kvôli tomu, že sú tam depozitáre obrazov, ktoré pôvodne boli v Národnej galérii v Bratislave, ale keďže sa mala Bratislavská centrála rekonštruovať, tak veľká časť týchto obrazov z Bratislavy bola presunutá sem do Zvolena, takže momentálne vo Zvolene uložené je možno 80% všetkých obrazov, ktoré Slovenská národná galéria vlastní. Že preto to tak vlastne tak dlho trvá, že Slovenská národná galéria tú digitalizáciu prevádzkuje tu na Zvolenskom zámku aj diel, ktoré nie sú tu nás uložené bežne, áno? V podstate áno, ale tá digitalizácia prebieha na niekoľkých miestach na Slovensku. Okrem dvoch miest v Bratislave sú aj pracovníci, ktorí chodia priamo do terénu za dielami, ktoré nie je možné z nejakých dôvodov dopraviť do Zvolena. A tých diel je kvantum, tým, že to nie sú diela len v Slovenskej národnej galérii, aj zapojených galérií po celom Slovensku, tak tých diel je naozaj 100 000. A všetky diela musia prejsť niekoľkokrát rukami niekoľkých ľudí. Ďakujem.
Je možno otázka na súčasné vedenie asi SNG a teda nie na teba ako bývalého zamestnanca? Ja môžem hovoriť iba zo skúsenosti z obdobia, z ktorého som tam pôsobil, ako v akom stave je momentálne projekt a aké činnosti sa vykonávajú konkrétne v akom. Ešte máme otázku? Dávo? Tlmočím otázku z pléna, že ďakujeme za vysvetlenie ohľadom činnosti vo vnútri zámku. A ako to vyzerá s vonkajškom zámku? Prečo nie je aspoň osvetlený? Prečo nie je zrekonštruovaný? Že už tie svetlá aspoň za 4 z každej svetovej strany by asi nemal byť problém umiestniť, dakedy to bolo, už to teraz nie je. Stromy nám za chvíľu zakryjú celý zámok, kedy sa vypília. A ako sa bude prosto, alebo kto sa má starať vlastne o to okolie zámku, včetne teda fasády? Celé návrhšie je v majetku Slovenskej národnej galérie, takže toto je otázka skôr na Národnú galériu a na generálnu riaditeľku Národnej galérie. Mňa len zaujala taká anomália, možno to vysvetlíš, ty si hovoril o tom, že keď chce mesto niečo organizovať, tak na zámku, ktorý je správe Slovenskej národnej galérie, ktorá je tiež štátom zriadovaná. Že vlastne som si prenajal ten priestor, hej? A dobre, na to by som nadviazal, podobná anomália fungovala do nedávna v Bystrici, kedy si PKO ako mestom zriadovaná organizácia, ktorá zabezpečuje kultúrne podujatia, prenajímala radnicu, ktorá patrí mestu. A to je vec kultúrnej politiky a podľa mňa úplne absurdity. A podľa mňa všetky štátne organizácie by mali a priori spolu spolupracovať a nie nejak vytvárať nejaké takéto barikády a v podstate hovoriť o podpore kultúry, vlastne tie peniaze nejdu nikde, tie peniaze nejdu ľuďom, idú iba ďalšie štátne inštitúcie a podľa mňa toto, na týmto by sa mal asi niekto aj zamyslieť, ktorý tvorí kultúru. Bez slov. Máme ešte nejaké otázky? No. Takže ešte máte? Máme. Ja sa len chcem spýtať, že či sa plánuje niečo aj na Dolnom hrade napríklad robiť, keď už sa teraz tak odlesňuje, že či je aj tam pripravovaná nejaká kultúrna činnosť. Či sa plánuje kultúrna činnosť na Dolnom hrade, Mirko, neviem ti to povedať. Tento rok určite nie, možno budúci. V rámci výstupu na Pustý hrad, samozrejme, tak bude sprístupnený ten Dolný hrad, ale robiť tam nejakú akciu zatiaľ neplánujeme. Hore áno. A ešte som sa chcel spýtať, nejaké vianočné trhy, niečo špeciálne, či sa pripravuje, alebo niečo okolo tých vianočných záležitostí? Pripravujeme. Tretí alebo štvrtý rok, teraz fakt neviem presne, už robíme vianočné námestie, vianočnú dedinu, ktorá má úspech. Takže ideme aj tento rok do vianočnej dediny, bude Mikuláš na námestí, vianočné prvý, Silvester, takže určite áno. A je naplánovaná aj na budúci rok. Záleží, koľko financií na to bude schválené. Dobre, možno je dobre povedať, že aké podujete zvon vlastne pripravuje, najbližšie teda to bude hudobné zvolenské hudobné povstanie, to bude vlastne 29. na námestí, potom teda tradičný výstup na Pustý hrad 5. septembra, no a potom klasické podzámče, zvolenské podzámče. Ešte môžem, teraz od pondelka nám začína v rámci zvolenského kultúrneho leta kino Zahrada v Štúrovom parku, ktorá bola premiestnená zo záhrady Lesnického drevárskeho múzea v starej radnici, kde sme doteraz sídlili, len teraz je budova v rekonštrukcii, z čoho sa tiež veľmi tešíme, pretože bude krásna nová. Takže bude kino Záhrada v Štúrovom parku, potom nás čaká Zvolenské hudobné povstanie, kde máme tiež dohodnutých umelcov, ako je Polemika a Metalinda. Potom bude tradičný výstup na Pustý hrad. 18-19 budú zvolenské trhy, zvolenský jarmok spojený s divadelno-hudobným podzámčím tu na tomto mieste. Potom sa chystá ďalšia aktivita, Štúrfest, a potom už pôjdeme do zimy vianočná dedina, vianočné trhy, Silvester. Až si riešime tú haputku, ak to len.
nejakí ľudia od Dolného, od folklórnych slávností, od tých šelných. Dobre, pani ministrica hovorí o dôležitosti chápu, že je to dôležité takéto historického miesto, kde malo by sa vlastne zachovať a nejakým spôsobom chrániť asi ako teda všetky pamiatky a všetky takéto miesta po Zvolene, ktorých je mnoho. Ja sa teda ešte opýtam, či máme ešte nejakú otázku, teda na niekoho z našich hostí, kohokoľvek. Áno, nech sa páči. Pozdravujem. Ja len, asi to nie sú správne ľudia, ale čo s kultúrnym domom na Podborovej? Aká je jeho budúcnosť? S kultúrákom na Podborovej, že teda viem, že sa tam vlastne je to ponúknuté na odpredaj, občas sa tam niečo deje. Miňo, na to ti ja neodpoviem, to ja viem, ale vieme, poznáme, aká je situácia. Ako Zvolen nemáme kultúrny stánok, nemáme náš kultúrny dom, nemáme náš amfiteáter. Akurát, čo máme, je fakt stará radnica, kde robíme akcie počas jar, jeseň, zima. Či sú to rozprávky, drobné koncerty komorného charakteru, komorného typu. Takže všetko robíme na námestí v Štúrovom parku. No, čo bude s Podborkou, neviem. Zatiaľ sú tam priestory, ktoré sú prenajaté v Dome kultúry, alebo lepšie povedané v kine na Podborovej, pretože to nie je postavené ako Dom kultúry. Je tam pevné sedenie, je to staré kino. Robia rôzne organizácie a agentúry, koncerty rôzneho typu, čiže zatiaľ to funguje takto, ale čo bude do budúcna? Či to zajtra niekto kúpi, to neviem, to nie je otázka. Možno je dobre povedať, že vlastne aktuálne sa rekonštruuje stará radnica. A teda, že budú možno tie možnosti rozšírené, čo sa týka organizácie, podujatí, možno do akej miery? Stará radnica má veľký potenciál, ako sa vlastne spustil ten vrchný priestor, či sú to výstavné priestory, kde ozaj boli na rok a pol dopredu naplánované výstavy, alebo je to tá samotná sála, kde sme začali organizovať a robiť nedeľné rozprávky pre deti, čo malo veľký úspech a verím, že v tom budeme pokračovať aj ďalej. A ďalšie akcie v zimných mesiacoch takého komorného charakteru, jazzovo-folkového. Takže na tento účel myslím, že tá radnica, keď sa zrekonštruuje a bude už vynovená, krásna, nová, tak bude slúžiť naďalej. Možno je dobre povedať, že vlastne ak ľudia majú pocit, že nejaký druh podujatia im chýba, možno stačí ísť napísať, povedať, že čo to je, čo by sme tu ešte chceli, nemáme. To teda okrem kultúrneho domu. Konkrétne nejaké podujatia, ak by niekto chce. Ako vôbec není žiadny problém, nikto nie je vševed, tiež robíme zo skúseností, zo spätnej väzby od ľudí a tie akcie, niektoré sú vravím tradičné, ktoré ľudia chcú, páčia sa, máme spätnú väzbu, že sú fajn. Ak by niekto mal nejaký nápad alebo návrh, že chce zorganizovať nejaké podujatie, sú kontakty na mestskej stránke, na nás, aj na môjho kolegu, kolegyňu na kultúru, alebo kultura@zvolen.sk, stačí poslať mailikom, pokiaľ tá akcia, pokiaľ budeme schopní takú akciu spraviť a zistíme, koľko bude stáť, vieme to naplánovať do budúceho roka a vieme to urobiť. Určite len nedá sa vyhovieť, ako vrajme, každému. Snažíme sa dodržiavať nejakú tú mestskú štandardnú kultúru. Na štandardnú by som chcel povedať vo Zvolene, že máme tu akcie rôzneho typu, rôznych hudobných žánrov. Ako som spomínal, je to od vážnej hudby, ktorá má svojich ľudí, ktorí na ne chodia, jazzovej, bluesovej, country scény, takisto ako sme robievali festival Culture Box. Tento rok sme ho robili v spolupráci s chlapcami. Je to festival netradičných hudobných žánrov, ktorý má zase úplne iných ľudí, takže chceme ísť ďalej týmto smerom, aby každý si našiel v tej mestskej kultúre ten svoj kanál, za ktorým bude chodiť, ktorý sa mu bude páčiť. Budeme ho stále posúvať ďalej. V podstate mesto vlastne aj fanzónu, ktoré práve sedíte, ponúklo so zámerom, ako by vytvoriť ďalší taký priestor, ten letný, sezónny, kde je to miesto, keď máte chuť niečo malé urobiť, tak je to v podstate trošku poličná atmosféra, ale je vlastne miesto, kde môžete prísť, povedať, že chcem toto spraviť a v podstate to zorganizovať. Výhoda je tá, že oslovíte tým úplne inú skupinu ľudí, pretože tí ľudia sa tu premelú, teda sami vidíte vo veľkom množstve za tú krátku chvíľu.
takže aj takáto možnosť bude do budúceho roka opäť. Tam fanzóna by sa mala otvoriť skôr, takže tá doba potra. Teraz to bola taká skúšobná forma, takže bude v budúci rok to trošku dlhšie, tých možností bude viac. Takže otázka? Je otázka, ja by som len možno tak chcel aj za seba poďakovať mestu Zvolená, ak je tu náhodou nejaký človek, ktorý rozmýšľa nad niečím, že bude organizovať, tak chcem povedať, že naozaj nie je problém, pokiaľ sa netýka to financií a projektu a schvaľovania a podobne, tak čo sa týka spolupráce s mestom Zvolená, naozaj nie je žiadny problém. Alebo keď tak minimálny, sú tam ochotní ľudia, ktorí sú otvorení, vedia sa dohodnúť, vedia povedať, ako veci sú. A dôkazom toho sú aj vlastne ľudia, ktorí sem prišli a prijali pozvanie. A ten dôkaz ešte musím povedať, že bolo tu vo Zvolenie nejaké všelijaké jednorázovky alebo akcie a podujatia, ktoré vystrelili a snažili sa tu niečo a potom zbalili kufre a povedali, že to stane na, alebo že sa to nevýhodné, blablabla. Ale tí ľudia, ktorí sú tu a niektorí tu aj nie sú, čo ma mrzí, ale robia tie podujatia srdcom a tí, ktorí robia tie podujatia srdcom, tak potom sa dá nájsť aj tá spolupráca, aj priestor, aj tribu. Že som rád, že sa to tu zorganizovalo, možno ale mrzí, že ten záujem tých ľudí. Ďakujem ešte raz. Ďakujeme aj my. Takto, ja nejdem chváliť teraz naše oddelenie ani kultúru mestskú, ale stretávame sa všetci s rôznymi ľuďmi, s rôznymi kolegovcami z iných miest, z oddelenia kultúry, s kultúrnikmi a z iných zdrojov vieme, že sú tí niektorí ľudia, ktorými spolupracujeme z tých inštitúcií fakt spokojní, pretože sa snažíme, či sú to základné umelecké školy, súkromné konzervatória, občianske združenia, rôzni umelci, spolupracovať čo najviac, zapájať ich do programov, ktoré organizujeme v meste. Takže ako toto cestou chceme ísť ďalej. To teraz krásne za mne pochválili. Ja by som sa opýtala teraz, či ešte máme nejakú jednu otázku, bude ešte teda priestor. A máme ešte nejakú poslednú otázku? Nech sa páči. Historické podujete? No ja sa chcem spýtať, keď už padli slova ohľadne Podborovej, kde starý kultúrny dom, respektive bývalý kino, že aké sú vlastne plány s domom oficiérov? Lebo to bola dlhé roky chátrajúca nevyužitá budova. Parkovací dom. No, na toto vám neviem odpovedať. Môžeme v podstate povedať, že už to má vlastne súkromný vlastník, čiže je to v podstate v jeho rukách, čo on s tým urobí. Myslím, že tam je aj nejaký projekt tiež nejakého obchodno... niečo v tom špíle teda. Áno? Ja by som rád dodal, že je to veľmi smutné, že veľa... Vôbec sa bavíme o tom, že mesto odpredáva nejaké budovy historické staré. V Banskej Bystrici už neviem koľko rokov stojí dom kultúry, ktorý je zabetonovaný. Ježe má svoj mestský kultúrny stánok, stále sa o tom rozpráva. Kino Urpin z Dúrali pred niekoľkými mesiacmi, ďalej stojí kino Hviezda, ktoré, chvála Bohu, okrem toho, že vzadu je disco bar Ponorka, prevádzkujú chalani z Urban Spotu, kde robia rôzne akcie opäť, by som povedal inokultúrne, ale má to svojich divákov a svoje miesto vlastne v rámci mestskej kultúry. Ale že tento trend naozaj odpredája budov a chátrajúcich budov, ktorý mesto nemá záujem a na druhej strane hovorí, že vlastne nemá tie priestory a by ich potrebovalo. Že to vôbec nereflektuje, pre mňa je to veľmi paradoxné a verím tomu, že toto je aj jeden z dôvodov, prečo nezávislé kultúrne centra vznikajú, pretože tie priestory mesto neposkytuje alebo nevytvára vlastne podmienky, aby v tých priestoroch kultúru tí ľudia, ktorí chcú a ktorí sa cítia, že to vedia robiť, nemôžu. Takže myslíš, že teda chýba nejaký dialog rovnomerný medzi mestom a tými organizáciami? No, určite. No, je to vec aj kultúrnej politiky, nielen mestskej, ale aj štátnej, aj jedno s druhým, ale je to naozaj o tom dialógu, o tej komunikácii, o tom brať ich ako rovnocenných partnerov v tej kultúrnotvornej obci a nehvárať sa, že aj máme tú operu, máme toto divadlo, všetko to stačí. A potom raz za rok spravia akciu a vrchol Radvanského jarmoku je skupina Rajcajt Fred, ktorý honorár bol 15 000 eur. A to je pre mňa nepriateľné. Prečo? Prečo?
No to nemôžeme diskutovať, Rajca Freddy, skupina z 90-tých rokov. Proste no. Nikto ich tu už teraz nepozná a Tárica, to je ako... Donesieme niečo zo zahraničia, teraz sme veľkolepí a ako my robíme kultúru, prídu 15 tisíc prdeli a oni idú naspäť a nikomu to nezaujímajú. A to je tá, keby nekompetentnosť na okrátku. Samozrejme, to bolo samozrejme vtip. Takže ja by som pomaličky ukončať, naozaj nemáme ešte nejakú palčivú otázku, teda možno aj čo by nás tak pozitívnejšie naladilo do ďalších dní. Tak by som to pomaličky teda ukončila. Myslím, že celkom príjemná diskusia. Samozrejme o tej kultúre sa dá baviť asi do nekonečna a ešte ďalej. Je to o tom, ako sme sa zdáno na začiatku bavili, že ten pohľad na tú kultúru je právom veľmi subjektívny a ako sme aj zistili počas diskusie, tie ukazovatele kvality alebo úspechu kultúrneho podujatia sú teda rôzne, nedá sa to naozaj špecifikovať. Takže dôležité je tie podujete robiť, hovoriť o nich, nájsť možno práve ten dialog medzi tou nezávislou kultúrou scénou a práve tou mestskou alebo už akúkoľvek štátnou. Myslím si, že každý k tomu nejakým spôsobom môže prispieť, hovoriť s tými doma, hovoriť teda s tými ďalej, hovoriť medzi sebou a hľadať práve ten dialog. Je to možno o tom, že sa nejakým spôsobom učíme spolu hovoriť a pochopiť, aký ten vzťah vlastne je, že mal by byť rovnomernejší trošku, že tá kultúra nakoniec je pre ľudí, takže mali by sme sa viac pýtať, čo tí ľudia chcú, aj keď teda Tomáš je proti demokratickým princípom v kultúre. Ja ďakujem teda mojim hosťom, ďakujem vám, že ste to vydržali. Bola to posledná diskusia, ale uvidíme do budúcna, možno v týchto diskusiách pokračovať budeme. A teda prajem ešte príjemný zvyšok večera a teda žite hlavne kultúrou, žite kultúrne, pretože najväčší úspech je, keď tam sami za ňou prídete. Takže ďakujem a majte sa ešte pekne.